Vítajte v politickej arene. Poslanec za smer Richard Gluck vystúpil spoločne s ďalšími smerákmi na tlačovej besede. Témou bola novelizácia trestného zákona, ktorá sa aktuálne prerokováva v parlamente. Gluck na tlačovej besede absolútne nešetril bývalú ministerku spravodlivosti Máriu Kolíkovu a k jej osobe sa vyjadril nasledovne. Pani Kolíková je ten posledný človek, ktorý by mal kritizovať vládu vo vzťahu k akýmkoľvek témam týkajúcich sa justície, pretože ona je zodpovedná za to, v akom stave je justícia. Ona je zodpovedná za to, že boli ľudia v nezákonných väzbách. Ona je zodpovedná za to, že umierali ľudia vo väzbách. Nevinní ľudia, podotýkam, nevinní. Chcem oceniť rozhodnutie a nález ústavného súdu že nepodľahol politickému tlaku a že na 99% odobril aj trestný zákon, aj trestný poriadok, aj zrušenie špeciálnej prokuratúry. V zmysle tohto nálezu sa ukázal všetko krik, všetky klamstva, zavádzanie, štvanie ľudí v uliciach zo strany opozície, ale aj vás, médií, za absolútne zbytočné. Jediné, čo ste týmto dosiahli, je polarizácia spoločnosti, ktorá nakoniec vyústila do strelby na premiéra Roberta Fica. Čo sa tu dialo? Koľko trestných stíhaní bolo zastavených? A koľko trestných stíhaní bude ešte zastavených pre neodôvodnenosť? Koľko ľudí to stalo život? Či už je to generál Lučanský, ktorého psychicky dotýrali vo väzbe a za záhadných okolností si vylúpol oko a následne umrel? Dnes je exponovaný prípad advokáta Kryvočenka, ktorého nechali doslova sa udusiť a umrieť vo väzbe. Viete, keď ste mnohí z vás mali Covid, tak ste si mohli sami vybrať, akým spôsobom sa budete liečiť. Ale keď ste vo väzbe, máte 59 rokov, máte vysoký krvný tlak, ste riziková skupina. Vy sa musíte spoliehať na to, že akým spôsobom vám bude zabezpečená zdravotná starostlivosť od toho kto je zodpovedný za váš život? A to bol úrad, ktorý mu obmedzoval osobnú slobodu. Vo výkone väzby tento úrad bol v rukách pani ministerky Kolikovej. A dospelo to až do toho, a sú na to aj výpovede spoluväzňov, že mal rapídne zhoršený zdravotný stav, trápil sa, kašlal, dusil sa, mal dvojitý zápal plúc. A namiesto toho, aby ho preniesli do bratislavskej nemocnice, ktorá bola vybavená plúcnymi ventiláciami, tak ho previezli do Trenčína. Potom, čo umrel pani Koliková, s jej povestnou empatiou kývla plecami. Neboli plúcne ventilácie, tak zomrel. A čo? Však to bol zlý obvinený, podotýkam nevinný. Ideme očkodniť sumou vo výške 90 tisíc eur pre jeho ženu a dve deti, ktoré ostali po ňom, ktoré nemajú otca len kvôli tomu, že bývalá vláda alebo bývalé vlády potrebovali zabiť, zavrieť každého, kto im vadil v politickom boji. Pani Kolíková ako bývalá ministerka spravodlivosti je absolútne politicky zodpovedná a má nahradiť škodu, ktorú spôsobila škodu 90 tisíc eur za to, aby vláda mohla odškodniť pozostalých zo zbytočnej smrti advokáta Kryvočenka. A tu už nehovorím o tom, že pani Kolíková má z čoho platiť? Prečo jej brat obchodoval vo veľkom so Slovenskou televíziou, sú tam zmluvy, tuším, za 10 miliónov eur. Predstavte si to, že by náš brat obchodoval so Slovenskou televíziou. Čo by to bolo? Je to pani Kolíková, je to bývalá vláda, je to protismeru, ešte nám robila špinavú robotu, kryla všetky svinstvá, tak nech si obchoduje so štátom za 10 miliónov eur. A ďalej. Jej zdroje, predpokladám, pochádzajú aj z toho, že z ministerstva spravodlivosti urobila realitnú kanceláriu. Veľmi úspešnú, myslím si, že by mohla dostať cenu od Narksu. To je Národná asociácia realitných kancelárií. Za výborné pre nimi v rámci ministerstva spravodlivosti. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola Politická aréna.